tu je Vojtiko a vítam vás u ďalšieho videa. Ľudia, toto je akože otcové auto, hej. A ono, budeme striekať zadné blatníky, strechu, hej. A potom budeme... A pokiaľ, no, budeme striekať zadné blatníky a strechu, jak som hovoril, hej. A pokiaľ chcete... Budeme aj lakovať. A pokiaľ chcete vidieť, jak budeme lakovať, tak zanechajte, ja viem, že to bude pre vás veľmi náročné, ale 10 lajkov. Pokiaľ tu zanecháte 10 lajkov, tak budeme lakovať zadné blatníky a strechu. Dobre? Takže dajte určite like a samozrejme aj odber a my sa uvidíme u ďalšieho videa. Ešte vám ukážem predok. No, tak niekedy vám aj zabliká, hej. Takže vás pozdraví. Takže vás pozdravuje. Tak ja končím. A pokiaľ naozaj dáte tých 10 lajkov, tak uvidíme sa. Čaute kamoši. Čaute.